Europoslanec a predseda hnutia Republika Milan Uhrík varuje pred vstupom Ukrajiny do EÚ v súčasnom stave, ktorý by mohol zložiť európsky rozpočet na kolená. Milan Uhrík napísal: "Pri rýchle začlenenie Ukrajiny do EÚ by znamenalo finančnú katastrofu. HDP Ukrajiny je približne rovnaké ako HDP Slovenska. Takže do EÚ by prispievala málo." Na Ukrajinu by však išlo gigantické množstvo eurofondov. Zadlžený európsky rozpočet by to zložilo na kolená. Okrem toho, po prijatí Ukrajiny by Nemci a Francúzi stratili politickú dominanciu v EÚ, pretože Ukrajina, Polsko a ďalšie štáty strednej a východnej Európy by mali toľko europoslancov, že by Nemecko-Francúzsku delegáciu prevážili. To nám západniari isto nedovolia. Nie, Členstvo Ukrajiny v EÚ je totálne nereálne a v súčasnom stave by bolo nesprávne a aj nebezpečné. Nerobme si z herca Zalenského božika, ktorému sa treba len klaňať.